Pesan, hein? Pesan, hein? Lesana! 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 Ne biliyorsun Lesanu? Ne biliyorum? Uşami. Bojim sa, oni musíme nájsť. Pomôžeš mi s obsami. Pomôžem, ale daj niečo, podľa čoho ju vyňuchajú. Sukňu, blúzku, hocičo, aby ju mohli vyňuchať. Dobre, dobre. Lesana! Lesana! Našla svoj pokoj. Ja sa upokojím, keď zistím, čo ju ublížilo. Nič nie je horšie ako smrť dieťaťa. Poď sem, brat môj, poď ku mne. Daj mi pokoj. Nedotýkaj sa ma. Dceru mi nevrátiš. Chcem byť sám. Poďte všetci preč. Počuli ste? Zmizíte! Všetci! Avarí! Celá horda! Už sú vo frná, odtiaľ pôjdu na nás! Ľudia! Musíme niečo urobiť! Čo sa jej stalo?